Ahojte, prajem pekný deň. Klienti nás poprosili o nejaké rýchle správy, čo sa deje na realitnom trhu našich klientov. Aj na tých informačných stretnutiach, aj vlastne spätne pravidelne informujeme o tom, že čo sa deje na realitnom trhu. Čiže vlastne keď to zhrniem, momentálnu situáciu, tak vlastne mala by som začať tým, že december, január, február vlastne neboli žiadne nehnuteľnosti v ponuke. Keď boli, tak boli vlastne nejaké interné. Bolo to náročné obdobie pre toho, kto menil ubytovanie, teda bývanie, hlavne vlastne niečo menšie za väčšie a tak ďalej, lebo bol od toho závislý, aby predal a vedel doriešiť svoje budúce. Potom sa vlastne objavili dvojizbové byty, ktoré vyleteli veľmi vysoko, lebo to boli vlastne prvé v tej vlne a tak prišli jednotky, ktoré na trhu už dlho neboli. Boli to všetko byty, ktoré väčšinou boli bez balkónov, čiže bez balkónová vlna to bola, s tým, že nehnuteľnosti boli neskutočne drahé, pretože skoro žiadne neboli, dvojky vyleteli na ceny trojizbových bytov. Postupne sa vlastne začali ukazovať aj tie trojizbové, všetko sa to vlastne odkrylo a tie nehnuteľnosti do ponuky pribúdali a pribúdali, dopyt bol veľký. S tým, že pred letom sa začala dvíhať úroková sadzba. Samozrejme, keď v médiách povedia nekupujte, vtedy je presne ten čas, keď treba kupovať, a keď povedia, že kupujte, vtedy čakajte a stojte, že čo sa bude diať ďalej. Čiže úplne opačne. Čiže úrokové sadzby začali sa dvíhať, klienti začali čakať, že čo sa vlastne bude diať, čo bude ďalej s realitným trhom. Našim sme samozrejme vraveli, že treba kupovať, netreba čakať na nič, kým je dobrá ponuka, kým si je z čoho vyberať. Potom prišlo vlastne leto, všetko sa pribrzdilo aj tými úrokovými sadzbami, teraz vlastne tie dovolenky a všetky ďalšie veci, s tým, že ale trh nezastal. Ono to tak vyzerá, že zastal, ale nezastal. Momentálne sa vlastne veľa kupuje, ale kupuje sa všetko vlastne ako keby interne. To znamená, že keď príde dobrá ponuka a nastaví sa cena podľa konkurencie schopnosti, to znamená, že podľa reálnych predajov, to znamená, že keď príde dvojizbový, trojizbový a jednoizbový byt a sa nastaví cena reálne, čiže ja neviem, nebudem teraz hovoriť ceny, lebo každé 2-3 dní sa tie ceny menia. Naozaj takýto turbulentný trh za celé roky, čo robíme, ešte nebol. Takéto zmeny kolisavé. Ale keď je dobre cena nastavená, byt odchádza do pár dní. To, čo je na inzercii, to sú nehnuteľnosti, ktoré sa riadia cenami podľa metra štvorcového alebo podľa cien, ktoré sú už na inzercii bytov vlastne, a že no, tak ten je za toľko, ten je za toľko, ja dám za toľko. Ale vždy je otázka, koľko tam tá nehnuteľnosť stojí, ako dlho tam je a keď sa predá reálne, za koľko sa reálne predá. Čiže keď sa riadite cenami na inzerciách, môže sa stať, že to bude dlhšie trvať. Čiže trh nestojí, inzercie zastali. Čiže momentálne takto. A uvidíme, že čo sa bude diať ďalej. Myslím si, že ako to ďalej bude, ale určite sa necháme prekvapiť. Tie ceny v podstate kolíšu, čiže vždy je dobré, keď sa kupuje, pozrieť sa na tie reálne štatistiky, že naozaj tie byty, ktoré sa predali, v akých sumách sa pohybujú, v akých cenách môžem predať svoje a v akých cenách naozaj viem kúpiť. Vždy ale poviem, každá nehnuteľnosť čaká na svojho nového majiteľa a keď sa mi niečo páči, tým, že ten trh je taký kolisavý, netreba sa pozerať na to, že či to stojí toľko alebo toľko, treba sa skôr pozerať z toho dlhodobého hľadiska, že teraz mám toľko rokov a teraz budem mať takú splátku hypotéky a keď budem hľadať dlho, lebo nájdem síce tú svoju nehnuteľnosť, ale budem sa na to pozerať z toho hľadiska, tak nevždy je to super. Takže to som už úplne zabehla aj do iných tém, ktoré sa vlastne snažíme na tých stretnutiach klientov informovať. Je to 4-minútové video, neviem, či mi to vôbec Facebook zoberie, ale tak vlastne aspoň takto v krátkosti aj pre klientov, ktorí nie sú u nás registrovaní, ale chcú vedieť, čo sa deje na realitnom trhu.